adventnom. Máme teraz krásnu slávnosť nepoškvrneného počatia Panny Márie. Ja si myslím, že tento sviatok je obzvlášť taký pre nás kresťanov, hlavne františkánov, dôležitý, lebo inak františkáni sa tiež zaslúžili, Dom Škoda a podobný, o to, že raz neskôršie bola zatvrdená dogma o nepoškvrnenom počatí, hoci Panna Mária v ľudoch sa predstavila ako nepoškvrnené počatie. Je pre nás v tejto dobe, kedy sa rozpanošil hriech aj nečistoty, takým skvostom a možno, že pre niekoho aj nepochopením, či je možné byť čistým v tejto dobe hriechu, dobe telesnosti, hedonizmu. Ja by som skôr chcel povzbudiť pre vás, ktorí hľadáte zmysel života, možno, že život sa vám obrátil na ruby z rôznych príčin, možno sme si aj sami za to niekedy môžeme, že Panna Mária je skutočne matkou. Nie len to, že Pán Ježiš z kríža dáva svoju matku Jánovi za matku a cez neho každému z nás, ale skutočne skúste, presvedčte sa, aký je dobrý Pán a ja sa nebojím povedať, nebojte sa presvedčiť, aká je úžasná, dobrá mama, presvetá matka Panna Mária. Ja sa vám priznám, že keďže už nemám tú fyzickú mamu, mi odišla, daj Bože, do neba, o to viac sa snažím hľadať materstvo, matku v nebeskej matke. Nič nové to nie je, mnohí svätí ľudia, ktorí strátili svoje mamy, o to viac sa primkli k nebeskej mame. A ja si myslím, že je to dobrá cesta, nemusíme sa báť, že sme sami, hlavne pre nás mužov je to dôležitý ten aspekt materstva, čiže veľmi povzbudzujem k tomu náručia, preto aj vlastne častokrát držím tú Fatimskú Pannu Máriu, to nie je nejaký kíč, je to naozaj moja taká srdcovka, snáď aj pre vás, nech to je také povzbudenie, aby sme skutočne hľadali nebeskú matku v svojom živote, aj v ťažkých časoch svojho života. Ukázal som vám trošku taký test roztočenia rotora s reťazkou, ktorú som tam dal novú. Tá reťazka pôvodná už bola trošku natiahnutá, hoci je to veľmi silná reťaz, sú tam veľké sily ťahové. Ešte raz vám želám zo srdca pekné prežitie adventa a aby naozaj sa to novonarodené dieťa narodilo v našich srdciach. K tomu je ale potrebné sa otvoriť, zbaviť sa príťaže hriechu. K tomu budú aj tí spovede v najbližšom čase. Na vy, ktorí sa nespovedáte, nemáte možno, že vzťah k Bohu, k cirkvi, tak je dobre sa porozprávať s dobrým priateľom, zveriť sa a vtedy sa tiež tvoje srdce ukludní a daj Bože, že by si našiel toho najdôvernejšieho priateľa, ktorým je Ježiš Kristus. Nech sa vám darí všetko dobré.